12, 17 rokov. Vodné poranenie v oblasti hrudníka. Čo vás tak vylákalo? Zvedný. Môžeme byť priatelia. Jasné. Fibriluje. 17-ročný chalan, to je hrozné. Poď. Nemáte poňatia, koľko toho práve teraz riskuje. Fajčíte? Príležitosne. Koľko? 3-4. Krabičky? Kartóny. Toto je čo obsmrdáš? Chcel som sa presvedčiť, že odtiaľ to naozaj vypadnete. Váš manžel je tu a je v poriadku. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.